Ticho! Prisahám na tento kastrol, deravú riečicu, pred týmto športovým zhromaždením a Staromijavskú stolicu. My dôchodcovia, detkovia a babky nebudeme robiť žiadne zmatky. Skúsenosti máme, jeden vyhrá, druhý sklame. Počas športových súťaží sľubujeme skutočnosť holú, vyhneme sa nemravnostiam a hrubému piťu alkoholu. Ďaleko máme od dopingu, dáme si len trošku drinku, či piva, ako to býva. Odvaha pustiť sa do boja dáva nám dostatok energie. Náš úspech bude zaručený. Optimizmus nech z nás žiari, hlavne keď budeme pri pohári. Hlboká vášeň, keď sa objaví, ovládneme svoje emócie, počúvneme svojho srdca hlas a neurobíme žiaden úder pod pás. Dosiahneme veľké úspechy, možno roztrháme aj mechy. Viac sa tešiť a usmievať zo života, to je naša pravá nôta. Tieto hry nech sú navigáciou za šťastím. Áno, za šťastím chceme ísť. Negatívne myšlienky odložme, chamtivosť, zlobu, nenávisť. Tento deň nech sa vydarí, čo účastníci týchto hier vypijú, nech sa utají. Ani jedna kvapka nech nevyjde na zmar, športu 3-krát nazar. Nazar, nazar, nazar. Týmto sú